nemusí to uspět. Mi pase Volknov. Čo? Samého pejska. No super, nevidím. Sa mi to pokazil. Tak to je kravina. Ja nevidím nič. No tak budem Rainbow Taco. Lucky Block. A čo ako? Čo? Tu čikotýra. Fakt? Lucky Ono Block. je tam čikotýra, bičikotýra v tej bičničke, onej, jeho bejsku. Čo? Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Ja sa idem napojiť na raz. Lucky Block. Ešte nie. Je los, nespomenul. Lucky Block. Lucky Block. No? Lucky Block. Áno, natáčam už. Lucky Block. Lucky Block. Možno to bude také dlho, že to bude možno aj losoje na dve palky. Lucky Block. Na tri, takže... Los Lucky Takže... Blocks. Takže budeš ešte byť vo videu. Ty chceš byť vo videu, že? Áno. Tam dobré veci ti spadnú. Tebe môže henten. A to je horší henten. Dragon. Tak im sa na vás napojiť, ok? Sa napojiť, ja tu stále. Neviem na čo. Ale že ona je pekná. Plus 100 mila. No to nie až, ale je pekná. Fishing. Keby som získal od Caledona, tak ja som lucky. To nezíska Din nič. din din dun. Ani ja dokonca. Ojoj, to je nečas. Dobre. Tractoro dinosauro. Tralalita tralala. Tralalita, tralala. Puffball. Ja si ide akože... Nemusím aj predať. Cocofanto elefanto. Koľko fan, toto je nič. Yes! Graipus medusi. Medusi Rainbow! Áno. Aha. Rainbow, ale z 0 dáva 10 miliónov. Ja sa mám. Úplne zadarmo mi spavnú, sa dá povedať. Na to, že som dal len u... Toto. Crabbo limonettaro. Chápko, to je nuda. Spam Alcadubus, to čo je? Aha! Prosím, secret Lucky Block God! Lucky Spawn! Spawne toho secret, budem ho mať ja, alebo... Nevidím ho, keby ho spawnul. Tebe to je jedno, že môžem ho mať ja? Tak mi dať esoku, nie si povedal. Ty mi asi daj esoku. Chcem? Idem otvoriť Lucky Block. Porcarelo, porcala. Tapotina, ballerina, espressione. Čo to je nuda, za čo to neviem dostať? Ty mám takú... Poď to kupovať, kúp to! Chudák. Crabbo limonettaro.
Ito,